Ukážeme si jednu veľmi dobrú pomôcku, ako stojí na tom naša stránka, aby sme mali aký taký prehľad. Je to len taká orientačná, nemyslím si, že je to veľmi presné, ale približne tie hodnoty dá sa podľa toho orientovať. A takisto si môžete pozrieť aj stránky iných, ako na tom stoja, a vidíte potom, ako sú navštevované. Takže si napíšeme túto adresu alexa.com, dostaneme sa na túto stránku. Tu by sme si mali kliknúť na Alexa Toolbar, takže tu je nejaký videonávod, a kde je na stiahnutie. Klikneme na nie. Tu musíme ísť na tento toolbar. Tu ináč si svoju web stránku môžete zaregistrovať. Stačí vypísať svoju mailovú adresu, pokračovať, a keď máte webovú stránku, tak si ju tam potom vložíte, alebo viac stránok, a neviem, na čo to slúži, ale taká možnosť je. No, takže si klikneme na toolbar a tu si dáme inštalovať, klikneme, potvrdzujem podmienky, povoliť tento doplnok, je to k Firefoxu. Nainštalovať a musíme reštartovať. Firefox sa nám zreštartuje. No, tu si potom môžete ďalej pokračovať, vyplniť, vypísať. A keď si klikneme napríklad na Google, tak nám ukazuje nejaké číslo 625, hoci sa mi to nepozdáva, lebo Google má jedničku. Keď klikneme na Facebook, Facebook má 2. Skúsime obnoviť Google. No, zrejme to nebude fungovať hneď prvý deň. Keď som to prvýkrát inštaloval, tak až na druhý deň sa mi začali tie čísla zobrazovať správne, ale Google určite tu bude mať jedničku. Dobre. Ešte raz sa pozrieme. Vlastne dobre. Takže už to funguje. Napríklad si dáme jednu túto stránku. Vidíme, že tu máme 683 1353. Alexa, oni to majú zablokované. Ináč myslím, že sa to môže dať aj tak nastaviť, aby sa vám nezobrazovali, aby druhí nevideli váš rank. Facebook je na druhom mieste, a tak si môžete poskúšať aj ostatné. Takže to by malo byť asi tak všetko. Vyskúšajte si to, pohrajte sa s tým.